Takže čaute ľudia, ja vás vítam u videa z minihier na SGčkách a dneska si zahráme asi znova Palermo Town, tak ideme na to. Tak a teraz musíme čakať na lobíčku. Kto by nevedel, o čom je Palermo Town, tak je to o tom, že tu máte vraha, teda dvoch vrahov. Pukol som sa do bloku. Idem vyliesť ten parkour. Parkour! Takto sa to robí. Zas bloku. No, čiže ja som teraz nevinný a musíme nájsť a zabiť dvoch vrahov. Teda myslím, že sú dvaja. Dvaja vrahovia, dvaja detektívovia. To mi akurát sedí. Poník! S ním som hral aj včera. S tým poníkom. Ja by som to zahral na sraba a kempol by som sa do nejakých dverí. Ja viem, kto je vrah. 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 Pomoc, pomoc. Ja viem, kto je vrah. Ja viem, kto je murder. Ja viem, kto je murder. Whoa, I know who is murder. Tak dva a idem za Stevom a dostať to medzi oči. Aha. On zabil detektíva, debenti. Šive vám. Vraždí detektíva. To neviem, či to je tento, ale... Áno. Kurňa. Zabil som inocenta. Tak sa presunieme do ďalšej hry a ja sa mám v ďalšej hre ozvať. Takže som späť. A ideme tam. Na ten balón. Som na balóne. Poď pristaň. Som na balóne. Kamu nakoniec hard parkouru. Vážne sa tu malé deti hádajú o látku, akože o učenie 8. triedy. Dobre, už by to mohlo začať. Prechádzka po vojde. A ideme jazdiť po vojde. Jazdím po vojde, lebo si to môžem dovoliť. Už by som asi mal ísť hore. Padám do vojdu. Jam. Poník, s ním som hral aj včera, keď som netočil, wow. A inak napíšte mi do komentáru, že či by ste chceli aj iné hry. No, prosím vás, nie také, že Roblox a Fortnite. Aj keď Roblox sa chystám natočiť. A hľadám ľudí, čo by išli so mnou do Minecraftového minifilmu. Takže kebyže má niekto záujem, tak... Kebyže máte niekto záujem, tak píšte do komentu, ja si komenty pod mojimi videami pozerám. Takže... Kebyže máte záujem, tak mi proste napíšte do komentu a my už sa nejako dohodneme.
Už sa nejako k tomu dostaneme. Zabili jednoho vraha. Tam utekal druhý vrah. Chýba mi 7 čestok, vidím 2. Ešte 4. Tak a vrah to dostane rovno medzi oči. Lenže aby sa zase nestalo to, že proste pôjdem po niekom, strelím ho a náhodou to bude innocent a ja pokazím niekomu hru. Ako minulé kolo. Wow. Wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. No tak počkaj, tak toto sa mi neľúbi. Tady is bit. Here is bit mega veľa ľudí. Čestka ešte v tomto baráku už asi nie je ničo. Jedna čestka mi chýba. Mám. Akurát sme vyhrali. Jej. Jo, very easy. Len to nemusím prestrihávať. Rovno na ďalšie špeciálne kolečko. Ideme. Detektív alebo vrah Innocent zas. Za túto rolu hrám asi najčastejšie. Tak už som aj prišiel na názov videa. Stále Innocent. A niekto to hrá tak, že si zalezú sem na sraba a tu proste čakajú na vraha. Ja som bol vrah a keď som dostal kompas, tak posledný typek bol tam zakempený v skrini. Kto ma zabil? Dobre, let's go to any hra. Let's go to more hra. Hej, tu sme len traja. Hoba! 1360, bum bum bum. Gamíček a gamer. Dobrý den, pane. No veď už nás tu je 8, to už sa naplní za chvíľu. Lezete sem. Kurník, šop a pribiňák. Sem padnete. A už sa odtiaľ to proste nikdy nedostanete. Nix is najde help. Ich wanna help. Help me. Help me, please. Mapa western zas. To zas bude westernovka.
Tak ja vám, až keď budem v hre, vám to pustím zase. Tak, som už nová. A už ideme na toho murdera alebo detektív, prosím. Murder! Óóóó. Ne, ono to už teraz vyjde najavo, lebo som otvoril jednu čestku. Hej, som murder. Čau, Kačenka. Čau, poďme spolu. Alebo si vezme do parády teba. Dvoha. Soldier. Soldier mŕtvý. Hlasím na prvej linii, mŕtvý vojak. Doneste sanitku. Doneste healerov. Zabil som Kačenku. Kačka mŕtvá. A ty čo? Zas som ďalšieho dal dole. Ježiš. S tým premileným ksichtom je ťažko dá. Nezabili ma! Horník, sopa, holubník. Ktože bol môj komplic? Echolokátor. Echo, jak zabíjaš? Jak zabíjaš? Echo. No tak tu sa bude teda pomerne dlho čakať. Ja sa pozriem, koľko už točím. 12, no to už je veľa, na čo si to aj ukončiť. Takže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like, odber, koment a majte sa.